Prepáč, že meškám, len som bol ešte na dobrovoľníckej misii v Afrike. Môj kamarát vlastní Apple, stánok v Prešove, a mi povedal, že mi vybaví najnovší iPhone 15, že s takými funkciami, čo má iba v Amerike. Zajtra si inak idem kúpať Rolexky, Baby Blue. Vieš, ak boli teraz Gajsenovci inak na Slovensku? Tak som ich stretol, hneď som si potýkal a voláme si odtedy iba, že Robo, že čo máš nové? Ukáž mi to číslo? Nemôžem. Som inak teraz začal hrávať futbal, u nás v dedine, som mal prvý zápas a už mi volala Sparta Praha, že či by som nemohol nastúpiť. Nemám čas. Písal mi ináč aj Eminem, že ide na Slovensko, že či mu odporúčim niekam kam ísť, ale však som si to ledva všimol, lebo cez tie všetky správy, čo mám. Tátko mi volal, že máme loď akurát zaparkovanú. A kde ju máš zaparkovanú? Na Hrone. Počujem, minule som bol na party a 12 žien tam bolo, všetkých šli po mne, fakt. Keď rátam aj susedy, tak 14.